Od budúceho roka podnikateľov čaká vyššia finančná záťaž, a to aj v podobe vyšších odvodov do sociálnej a zdravotnej poisťovne. Do sociálnej poisťovne bude naďalej platiť 33,15% a do zdravotnej poisťovne 14% z vymeriavacieho základu. Čo sa mení, je výška minimálneho vymeriavacieho základu, teda sumy, z ktorej sa vypočítajú platby do jednotlivých poisťovní. Pre tento rok platí, že povinné poistenie do zdravotnej poisťovne aj sociálnej poisťovne počíta minimálne zo sumy 339,89, kým od budúceho roka sa bude počítať zo sumy o 53 eur vyššej, teda minimálne zo sumy 393 eur. Znamená to, že podnikatelia, ktorí tento rok platia povinné poistné z minimálneho vymeriavacieho základu, budú musieť v budúcom roku už za január vo februári platiť viac aj do zdravotnej, aj do sociálnej poisťovne. Minimálna platba do zdravotnej poisťovne sa od januára budúceho roka zvýši zo súčasných 47,58 eur na 55,02 eur a do sociálnej poisťovne zo súčasných 112,66 eur na 130,27 eur, čo je v porovnaní s týmto rokom nárast až o 25,05 eur mesačne. Zjednodušene povedané, ak podnikateľ v tomto roku platí do zdravotnej poisťovne menej ako 55,02 eur, potom musí počítať s tým, že od 1. januára 2013 bude musieť do zdravotnej poisťovne mesačne uhrádzať túto sumu 55,02. Ak do sociálnej poisťovne v tomto roku hradí menej ako 130,27 eur, potom v roku 2013, už vo februári za mesiac január, bude musieť platiť 130,27 eur. Pre tých podnikateľov, ktorí sa chcú od budúceho roka vyhnúť plateniu povinného poistného do sociálnej poisťovne, má zvýšenie minimálneho vymeriavacieho základu aj pozitívnu stránku. Ak totiž ich hrubý príjem z podnikania v tomto roku nebude vyšší ako 12-násobok sumy 393, to je 4716 eur, potom sa od 1. júla, respektíve 1. októbra 2013 nemusia registrovať v sociálnej poisťovni a nemusia platiť ani minimálne poistné do sociálnej poisťovne vo výške 130,27 eur. V tejto súvislosti by som chcela upriamiť pozornosť podnikateľov na skutočnosť, že ak ich hrubý príjem z podnikania bude za rok 2012 vyšší ako spomínaná suma 4716 eur, potom od 1. júla, respektíve 1. októbra budúceho roka, budú musieť platiť okrem zdravotného poistenia minimálne vo výške 55,02 eur aj do sociálnej poisťovne minimálne vo výške 130,27 eur, to je spolu 185,29 eur. Čo sa týka odvodov do zdravotnej poisťovne, vieme, že ročné zúčtovanie zdravotného poistenia za rok 2011 aj za podnikateľov tento rok vykonala príslušná zdravotná poisťovňa, ktorá v oznámení o výsledku ročného zúčtovania uviedla aj výšku povinných preddávkov na zdravotné poistenie pre rok 2013. Chcela by som však upozorniť podnikateľov, že sa preddavok na poistné za rok 2013 vypočítaný zdravotnou poisťovňou nepoužije, pretože medzičasom bol novelou zákona o zdravotnom poistení zmenený aj spôsob výpočtu preddavkov na zdravotné poistenie. Podľa nových pravidiel sa pre výpočet preddavkov na zdravotné poistenie pre rok 2013 základ dane podnikateľa zvyšuje nielen o zaplatené zdravotné poistenie, ale aj o zaplatené sociálne poistenie a potom sa delí koeficientom 1,9 a nie koeficientom 2,14. Táto zmena pre podnikateľov znamená vyššie preddavky, než ktoré doteraz platili pred novelou zákona. Bohužiaľ, tieto zmeny sťažujú podnikanie, preto je vecou každého podnikateľa, či aj naďalej bude podnikať.